Guten Tag! Vítam vás u môjho prvého vlogu a slúbil som vám, že začnem natáčať až začiatkom septembra, ale nechcel sa mi už čakať tak dlho, tak som sa rozhodol, že budem natáčať skorej. A skorej asi o mesiac. Takže v tomto vlogu by som chcel povedať, ako som prišiel k môjmu menu Hujulan. Takže bolo to tak, že kamarát našiel jednu hru Trackmania Nations, tuším, že to bola, hej, a on to hral a ja som došiel k nemu a že je to celkom dobrá hra, že zaregistrujem sa tam aj ja. Tak bol som u neho, tak som sa tam porad u neho zaregistroval, som si to dal na USBčko a som sa registroval teda a on že, jak sa chceš volať? Ja že neviem. A on že, tak trepni dajakú somarinu, tak som povedal, že Hujulan. A odvtedy som sa začal volať na všetkých hrách menom Hujulan. Minecraft, Shake and Fidget alebo ináč povedané SF Game, ja tomu tak hovorím. A proste na všetkých hrách som sa začal volať Hujulan. A teraz som začal robiť s týmto YouTube, tak ma napadlo, že si dám meno Hujulan LP, akože Hujulan, moje meno, a LP ako Let's Play. Takže tých Let's Play som vám hovoril už v minulom videu, v tom mojom prvom uvítacom vlogu. A takže neviem, čo hovoriť. No, tak. Počkať, dám si to tu dole a potom sa vrátim. Come on, smysl! Ale nie, som späť. Dobre, takže to by bolo asi z tohoto vlogu tak všetko. Vidíme sa asi na budúce, určite, lebo budem s tým 100% pokračovať. Budem 100% pokračovať ďalej s takýmito natáčaním, ale musím vydržať ešte 2 týždne, lebo aby som mohol začať točiť už na počítači, lebo máme s ním teraz také problémy, dačo sa nám tam pokazilo, tak do 2 týždňov by nám mal ísť už počítač, máme ho v oprave a neviem, či sa mi všetko nevymáže náhodou, tak asi za tie 2 týždne by som sa vám ohlasil. Tak zatiaľ čuste.